Vítajte v Karma klube. Rada by som sa s vami dnes pozrela na váš vzťah k peniazom. Vzťah k peniazom. Prečo je to dôležité? Preto je to dôležité, pretože je to spojené s tým, či si dovolíte alebo nedovolíte byť umelcom, alebo robiť niečo, čo vás baví. Pretože väčšina z nás má nejaké presvedčenie, nejaký program, už sme o programu hovorili predtým, sme naprogramovaní, že musíme tvrdo makať a že práca musí byť tvrdo ododretá vec, že to nemá so zábavou väčšinou nič spoločné, proste si to odmakáme, ideme domov a potom môžeme robiť niečo, čomu sa hovorí hobby. Dokonca sa ľudia rozdeľujú na dve skupiny a tí, ktorí sú to segmentori a integrátori. A vlastne tí integrátori sú tí, ktorí sú presvedčení o tom, že práca musí byť pre nich aj zábava. Ale možno ste, neviem, požiarník a naozaj, keď si to odmakáte, tak sa vyzlečiete úplne z tej uniformy a začnete potom doma váriť, alebo máte nejakú kolekciu motýlov a tu si budete lepiť. Ale veľa z nás má toto presvedčenie, že to nejde sklbiť jednoducho, baviť sa v práci a že keď máme na niečo talent, tak sami ani neveríme, že by nám to mohlo kedykoľvek nejak zarobiť tie peniaze. Takže chcela by som vás pozvať, aby ste sa pozreli na to, aké presvedčenie tam máte vy. A čo to pre vás vlastne znamená? Pretože niekedy, keď si poviete programy, však takto rozmýšľam, to už ste s tým tak identifikovaní, ako sa k veciam staviate, že už ani nespochybňujete, že niekto vám to mohol dať voľaký do tej hlavičky a že by ste to dneska mohli prehodnotiť a rozhodnúť sa, hej, ja som za to zodpovedný. A čomu verím a nad čím, ako rozmýšľam. Takže možno, že veríte v Boha a hovoríte si, že no Boh by nechcel, aby ja som toto robila, lebo Boh ma chváli za to, že tu nejak pracujem. Jednoducho sami seba chválite za to, že tu nejak pracujete ťažko a myslíte si, že je to super cnostné a že byť umelcom by bolo extravagantné a úplne nemysliteľné. Proste to nie je pre vás. Hej, to nie je pre vás. Takže prečo? Pretože my často, aj keď veríme v Boha, tak personifikujeme nejaké veci. Boh môže byť proste ten, ktorý sa na vás nahnevá, ktorý vás potrestá, alebo vždy si predstavujeme niekoho, kto má vlastne ľudské vlastnosti, alebo často, a nejak sa k vám vzťahuje. A vy ste teda takéto dieťa, ktoré dostane pochvalu, alebo môže to byť úplne čokoľvek. Neviem, ako to máte vy, ale každopádne vám chcem povedať, zamyslíme sa, pozrieme sa na to, čo pre nás znamenajú prachy. Hej? Koľko ich máme, ako ich utrácame. A prečo ich utrácame za toto a neutrácame ich za niečo iné, hej? A potrebujeme ich viac, alebo už máme dosť? Sú umelci chudobní? A všetky tieto presvedčenia sú naozaj dôležité, pretože ovplyvňujú to, ako sa staviame sami k sebe, k svojmu umeniu a vlastne najviac ovplyvňujú to, aký žijeme život. A možno si myslíme, že my si proste nezaslúžime byť super úspešným a bohatým umelcom. Opakujem, bohatým umelcom, pretože poznám veľmi veľa umelcov, ktorí sú naozaj bohatí a sype im to, že robia niečo, čo milujú a v čom majú talent. Hej? A veríte tomu, že keď budete niekde v krčme umývať riady alebo budete chodiť do práce, ktorá vás totálne nudí, tak proste to tak musí byť, pretože vy máte tú tvrdú prácu, čo si chcete odmakať. Takže, aby som to skrátila, poďme k veci. Poďme si sadnúť, zoberte si papier a pero ako vždy, alebo laptop a pozrieme sa na nejaké presvedčenia, ktoré máte okolo peňazí. Čiže toto cvičenie má zase dve časti. Teraz začnem jednu vetu. Chcela by som, aby ste si napísali, keď začnem hovoriť tú vetu, koniec tej vety. Budem ich hovoriť rýchlo, aby ste nad tým dlho nerozmýšľali. Proste čo prvé vám tam príde, to tam napíšte. Nebudeme nad tým nejak polemizovať. Čiže prvá veta je: ľudia, ktorí majú peniaze, sú, doplňte, hej? Čiže ľudia, ktorí majú peniaze, sú, dopíšte to. Potom, keby som mala prachy, tak by som, ďalšia veta. V mojej rodine peniaze vždy spôsobovali, peniaze znamenajú, doplňte, peniaze znamenajú, nemať peniaze znamená, doplňte, nemať peniaze znamená,
A posledné. Keby som si to mohol dovoliť, tak by som. Keby som si to mohol dovoliť, tak by som. A doplňte. Toto sú len niektoré. Ale som veľmi zvedavá, čo vám tam vyplávalo. Čo tam máte v tom podvedomí alebo vedomí. Čo sa tam vlastne deje. A aký máte vzťah k peniazom. A v druhej časti cvičenia by som chcela sa pozrieť konkrétne na to, na čo utrácate. Kde rozhadzujete. Či sú to kávy alebo taxi. Keď si sadnete a zamyslíte sa nad tým, naozaj s odstupom niekoho, kto to pozoruje a vôbec to nehodnotí, pretože iba sme zvedaví, čo sa tam deje. Na čo ste minulý týždeň zhruba použili peniaze. Hej. Čiže môže to byť zaplatenie nájmu, ale môže to byť teda kávičky, taxíky, možno ste si kúpili nejakú knihu, ja neviem, išli ste na nechty, čokoľvek. A ako sa treba stravujete, hej? A kde to najviac sype. A vlastne v čom vidíte luxus. Hej? A toto je tiež dôležité, pretože chcem vás priviesť k tomu, aby ste zhodnotili, ako vidíte seba ako umelca a ako veľmi sa to líši od tej vašej každodennej reality. Takže budem sa veľmi tešiť na to, čo tam vylezie a na vaše komenty.